Ako hodnotíte fungovanie polície v čase, keď Roman Mikulec je na čele ministerstva vnútra? Viete čo, to nie je tak dôležité, ako to hodnotím ja, ale skôr to, čo počúvam od samotných policajtov. To je jednoznačne poddimenzovanosť, nedostatok všetkého materiálneho zabezpečenia, ktoré potrebujú. A viete, keď počúvam elitných vyšetrovateľov, ako nazývajú ministra vnútra kráľom, tak viem, že je tá polícia totálne spolitizovaná. Ja si myslím, že práve fungovanie polície a aj práca súčasného prezidenta policajného zboru je jedna z najväčších takých devíz fungovania ministra Romana Mikulca, aj keď ja osobne niekedy nešetrím kritikov, či už vo vnútri, ale niekedy aj navonok k niektorým takým veciam, čo sa týka jeho práce, že ak treba niečo pomenovať, že nie je možno dobré, tak to poviem, ale myslím si, že práve práca polície a policajný prezident pán Hamran sú určite top momenty toho, ako funguje ministerstvo vnútra. Čiže ja osobne vidím, že fungujú špičkovo. Tak ja sa v prvom rade venujem téme pôdohospodárstva, ale pokiaľ ide o rezort vnútra, tak nemám žiadne informácie o tom, že by rezort zlyhával. Viem teda, že v rámci tohto vedenia je polícia má voľné ruky, čiže ja nemám vôbec žiadne problémy s vedením rezortu. Myslím, že najlepšie prácu polície zhodnotil ten, kto to hodnotiť má, a to sám policajný prezident na tlačovke. Polícia má rozviazané ruky, polícia koná v medziach a v zmysle zákona a je jasné, že tým, ktorých vyšetrujú, sa to jednoducho nepáči a sa snažia spochybňovať akékoľvek kroky polície. Ja hovorím jedno, my politici by sme nemali komentovať prácu polície a prácu orgánov činných v trestnom konaní. Na to sú orgány činné v trestnom konaní a ak porušia zákon, tak samozrejme má platiť zákon aj na nich. A to má povedať súd, či skutočne ten zákon porušili alebo nie. Nebudem to komentovať, kolegovia, keďže dnes je odvolávanie pána ministra vnútra v parlamente, tak kolegovia v parlamente sa k tomu vyjadria a dajú k tomu stanovisko.